No a ako sa sadí taký kvietok? Kto by mi vedel povedať? Neviem. Vyrobíme dierku a musíme zasadiť donútra, že? Takže každý dostane teraz takýto nechtík. Nechtík je veľmi vzácna bylinka, má hojivé účinky. Keď si urobíme nejakú bolesť, že sa porežeme, alebo hocičo, tak nechtík nám pomôže zahojiť. Takže teraz poď, Dominika, zoberieš si nechtíček. Dobre? A spravíme si jamku, aj Matúško prštekom. A zasadíme si nechtík, všetci spolu. Dobre? Aj Janko. Tak. Už mi není Hlavu preč. za hladku. Pekne. Aha, pozri sa, toto si nezasadila, Kati. Pozri, urobíme jamku. A teraz to aj polejeme. Kto to zasadil, aj polejeme. Dobre? Aby nám to rástlo. To Janko povie. Nech sa páči, aj toto ešte zasadíme. Pekne ručičkami udlabeme. Daj, urobíme ešte túto. Kde si zahodila? Toto. No to není ono. Tak, ešte tu dáme. No, dobre. A stačí, Janko. Ešte tu urobíme takúto jamečku. Ako máš špinavé zuby? No, tak sadíme, máme špinavé. Dobre, už máme. No, teraz Janko s Matúškom popolievajú. Poďte, kvietky. Mi nemusíš pomáhať. Ja som šumí. No poď. Výborne, nechtík máme krásny. Až sa nám chytí, tak nám bude pomáhať, keď sa porežeme, alebo keď niečo sa nám stane, tak nám pomôže zahojiť Bibiku. Ráno. Super, veľmi pekne.